Priatelia, praktiky EŠTB sú späť. Polícia pod vedením Šutaja Eštoka zneužíva svoje právomoci. Zdá sa vám normálne? Keď ja som o 9. hodine na výsluchu, kde idem dobrovoľne a vysvetľujem vyšetrovateľovi všetky tie nezmysly, ktoré sú voči mne kladené, a zároveň v tom istom čase o 10:50 Eštok pošle policajtov po vašu 80-ročnú matku domov, ktorá je o barlách, v 5. stupni odkazanosti, opatrovateľkou, pretože má opatrovateľskú službu, a 4 policajti ku nej nabehnú, aby ju vyťahli z domu na výsluch. Zdá sa vám toto normálne? 80-ročnú ženu po 2 operáciách srdca pritom vedia, že som na výsluchu. A keď opatrovateľka povie, že ona bez nej neodíde, pretože za ňu zodpovedná za jej zdravotný stav, aby sa jej niečo nestalo, tak sa otočia a odídu, pretože oni povedia, že ju na tomto výsluchu nechcú. Že oni chcú len túto 80-ročnú ženu, aby ju dostali na výsluch 4 policajti. S účelom akým? Čo chceli od nej? Takéto zastrašovanie ústavného činiteľa je nepripustné v štáte. Eštok musí okamžite odstúpiť, pretože zneužíva právomoci verejného činiteľa. Je polícia pod jeho vedením, je polícia linču, zastrašovania 60. rokov komunizmu a gestapacké metódy, ktoré nie len na mňa ako osobu, ale na moju rodinu, na 80-ročnú mamku